No ja co chcę robić obliczajcie. Autorką widzów będziemy grać z Rolandą. One. Guess my number. Ucharni moje číslo. No poďme do toho. Áno. Aj už sme urobili toto video jedenkrát, len nepočuli z Rolanda, bo som mal na sebe slúchadlá. Ani teraz sa veľmi nepočujem. Daj si zvuk. Dal som. Poď sem rýchlo. Ja, toto bude moje toto bude moje prvé číslo asi. Viac. Lower. Hi girl. Není to higher. To povedal, že lower. Ja. Nie. Viac, nie close, to som nechcel dať. Ale predtým sme hrali, to sme dali Určite máš to počuť. tie isté čísla sme mali. Nie! Nevedela som. Ty si mal 52. Poďme sem. Poďme na Kde ideš? tisícky. Na tisícky je lepšie. Prečo? Ja áno, viem prečo. Číslo 2000. Mám. Ja som dal teraz random. Naozaj. O dosť viac. Veľmi o dosť viac. Aj o dosť menej, veľmi o dosť menej. No. Není to moje číslo. No, ja nevidím, no. Keď si dal random, tak to neviem ani uhádnuť. Dva, jedna, dva, tri. Jedna, dva, tri. Čo? Ja dám toto, že... Jedna, dva, tri. Jedna, dva, tri. To určite si nedá random. Viem. Lebo dôležité. Ja som išiel hole a stočí som jeden. Určite si to nedal na random, lebo celkom dlho si to vyberal. Menej, toto je. Ale už to lepšie, ja viem asi. Ja len som išiel hore, potom som to dal hotovo. Koľko si dal? To je jedno, nevadí. Close. Dám 45. Už veľa číslo tu nie sú. 640, nie? Opäť mám to Dobre, to si vyhýbal. Ja už nie veľmi.
už nič nebudem rozprávať, dobre? Tam 50. Áno. Ja som musela dať najprv 50, lebo aj predtým to si mal. Ja som mal 598. Ja som len išiel hore a stačí som jeden. 598, ja som tam aj nemal 598, asi som aj mal 598, ani som nevidel 508, 598. Random. Tak rýchlo, Kous. Ty si cheater. Six. Čo? Je to 217, môžeš to vypnúť. Naozaj. Nechci by som ti niekoho mal. No tak, poď ešte jedno kolo. A končíme. A ľudia, tam bude to napísané, že kto aké číslo má. Ja budem mať na pravej strane a Roland na ľavej strane, že on má aké číslo, ja mám aké číslo. Aké číslo si mám dať? Dobre. Toto teraz nebol random. Toto som ja dal. Toto nebol random. Lower. To nebolo ani close. Áno. Ja toto čo bolo? Ja som dal 999. Soky. Toto bolo veľmi rýchle. No, poď sem. Teda to je soky. Dobre, nič. Poď sem. Tak, tu si. Toľko bolo toto video, ľudia. Áno. Sa uvidíme. Čaute. Čaute.